Dobre, no. Vítame všetkých pri videu našom... Nemusíš kričať, bo teraz teba... Kebyže nás nepočujete, to je chyba jeho. moja. S čím začneme? Ja mám na pás. Stoj, nie, fakt. Prvá točba. Áno, ako inak sú to cukríky. Yes. Ideme na to, no dobre. Fakt? Ale normálne ho môžeš jesť. Vonia tak, že mi nebude chutiť, Ja ale to možno máš mi bude povedať. chutiť. No. No neviem, chlapci. Ideme na to. 3, No poďme. 3, 4. Nič by som nepovedal, normálne cukrík. Také kávové som cítil. Hej, ale potom to bolo čokoláda. dobre, kámo. To vôbec som nečakal, že to bude také... Píše tam, že karamel z mascarpone. Karamel. Hej! Mascarpone z cukrík, čo si dáva. Hej. To akože jak? Dobre, tak čo ďalej? Jeme točbu? Tak točme. Toč. Si tam dáme točil. Dobre, toto je náhoda. To je jedné cukríky. To je náhoda. To nezeráš dobrý. Snežok. Zase karamel. Zase karamel. Pozor. Čo je? To je keby tak to je to. Hej, bolo to také. To je požované. No, na zdravie. Na zdravie chlapci, dúfam, že... Ja nechcem. Ste to pred ním žuval, dúfam. Ono tu bolo úplne taký Dobre to je. Už kusni to. Fuj. Minus vibe. Jo. Ja to vidím, to je toto. Prišiel. Toto ten? To je ono. To je... Počítaj to. Michelin. Končongain, banana DIY chocolate banana DIY. shimi aha, dobre. DIY Michelin. Žuvačka, bude to. Tu normálne si Guli, čo to je, čo? Tomáš, kámo, Kámo, to že... čo je? To je, jak máš do sushi ten... To si máš zrobiť sám, to máš namočiť do toho a potom do tej guli. DIY. DIY. Čo ti hrabe? DIY. No, ideme to poč. Ticho, prečítaj to. You need to... Chápeš? Musíme Moje vinečko? Veľmi silno sa ospravedlňujem. Prepáč, nie, ja fakt som prepáč, proste, dobre. My sme hovorili, že kto nechápal, my proste, kto nechápe. My sme teraz mali, akože začali sme video s Bekim a Jovinečkom, sme mali natočiť. A on tu stál tu, vyše 15 minút. Dotočili sme s Bekim, nikto ho nezavolal natočiť sa. On prišiel, odišiel preč proste. Nie, prepáč, že ťa mám, My sa veľmi moc ospravedlňujeme. Vieš, že ťa mám My sme rád, to tak kámo, ale nemysleli, vážne, že ja to rozumieš. myslím úprimne teraz, nie, Takto úprimne to fakt. poviem, všetka vina je na Jakubovi. Na jeho. Tu končím, tu už to nebudem s vami. Môžeš sa mi rozlúčiť. Robíme ďalej DIY. No nič, pokračujeme. Takže, ako sa to robí? Takže, máme to. Však. To Však musíš mohol prísť. prísť Beky? Nič som ti nechcel zrobiť, Jovinečko, mám ťa rád. A dúfam, že to nie je tak, jak si myslíš, ale to nie je tak, jak si myslíš a... neviem, čo si vlastne myslíš, možno si aj nič nemyslíš, takže... Aké to vyjde? Ja už viem, jak to je. Ty si zoberieš banán, namáčaš ho do čokolády a potom ho namáčaš do toho. A to bude fakt dobre. Fakt dobrý. Ja mám väčšinu. On proste príjemný. A tu žva... To je žovačka. Hej? Prečo to máš? Neviem. Nie je to žvačka. Nie je žovačka. Ja som prehltol, to je jedno. Ale akože Nutella, ale také zaujímavé, no. No, dobrý banán. Ale povedz mi, kde to ten Slovensko má niekto ten vymyslel. Koľko to stálo? Netuším. To sa zastaví zase od toho. Dobre, na to som sa tešil. Dobre, to je dobré. To je zara rozprstené trochu. Nie, to... Tak keď prišiel poľský hraničiar a začal mi vyberať veci z kufra a on no je to polamal. To... Nie. Čo? Dobre, ježe sem, to chcem povedať. Ježe sem, to chcem povedať. Čo si zrobil? Tak som ešte ja chcel.
Ładno. Wiesz, to tu takie chrumky a tu... Liczne chrumki z czekoladą. To dzieci nie robią. A, za co to jest? No tak to tak. Niam. Dobra. O, a kamiteľ náhoda. Kola. Dobrý kola. Počkaj. Čo to všetko zažilo, to, že teraz tu mi to zrobí gejzer z toho, alebo čo? Nie, ja som si dal pozor. Kámo, toto keď zrobíš. Neboj sa, neboj sa. A toto je voda tesná. A my nie sme vodetesní. Ja som to nemal. No poď. Môžem, si istý. Jedz. Je to tvoje. A tak. Akože bez srandy, neobyčajná kola. A neobyčajná vanilková. Skús vanil. Úprimne? Neviem. No povedz. Obyčajná kola, akurát, že tá vanilka tam, ja neviem, je to také nechutí, že vanilková Máš, a kola. vypiješ kolu a potom máš takú dochuť vanilkovú. A celý čas máš proste také... Minus vibe, minus vibe. 11 10. Minus vibe. Fuj. Idem zelený. Počkaj, to je sporné. Toto je sporné. Chips čisto. Ty si taký sporný. Jedz to do chipsy, dávaj. Chipsy budú plus vibe, ja mám pocit tiež taký. No som také slaninové. Zjel som 3 boli zle, ale dobre boli. Že plus vibe boli. Daj si. Vidím, že doma ťa nekrmia to. Nie ťa vidno. Pepsi. No, aha. No toč. v mojej autobuse. Toto som bol zvedavý celkom. Jak sa to otvára? Ja si to ukážem. Ju prstaň. To je... Nedá si pomôcť. Miko Ganušundu. Nedá si pomôcť. Vôbec nevieš. To je poza ruke. Poza ruke. No prečítal telefón. Miko Manžu. Ja ti to otvorím za 5, no. Čo je? Čo je to slovo? Hračka. Tu si to necháme, tam si vystavíme. Na čo čakáš? Hroznový cukor. A počkaj. Hej. Akurát, že borovkový, či čužoritkový, čo to je. Nie to bolo. Ale je to dobré. Napíšte do komentárov. Napíšte do komentárov, či vám to chutilo. Budeme sa do finále. Opakujem najlepšie video, kde vlastne sedíme a jeme. Nič, dobré. Počkaj. Nemáš čas inak, hej. Máš autobusu 5 minút. Ja chcem ešte tú arabskú Pepsi, čo vybuchne. Dobre. Dáme si to, neviem čo to je. Ty uhni teraz. Toto to je, neviem čo to je. Také, zajímavé. Jedz. Tu máš, chod naspäť. Na druhej strane si to bolo. Ako som to Čo je, ty si prípad. Tak chcem po svojom otvoriť, proste. No. Ó, 3! Dobre. On na mňa zautočil, doberte si. Fakt? Môžem. Položím ti. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na dnešok. Áno. Taká purpena. Čakaj, ako ideš pokazať. A nie. To je, čo si ako. Nemôžeš. My tu máme psov, alebo prasata. Budeme. Máme. Tri minúty mi dajte. A odíde. To je žuvačka? Hej. A to nie je lepšie si ten kapiť najskôr toho, aby čo skúšať? Nie. Dajme si. Až to budeme dlho v ústach. Tu Kubo príde. Na zdravie. Tu sú dve, dobre, nevadí. Dve naraz, hej? Dve naraz, hej. Hej? Aha, no na záver. Fuj, kam už ma napíja. Chlo. Naozaj, fuj. Také citronové. Chutíme bez lapci. No. Už mám veľa hladkého v ústach, veľa chutí. No je otrasné. To je minus vibe.
Ja neviem, ale akože zatiaľ neviem, čo to bolo také, že plus 2. To ten hroznový cukor. Čipsy boli také, že normálne. A čipsy bolo normálne akože. A to bolo také, že prekvapenie kreatívne, to ten banány čokoláde. Hej, banán bol cool. Ale myslím, že... Rozbíjaj. Sa snaží. To nie je vtip. No, a. Už hodí, netrvá. Do it for the content, do it for the content. Až nič sa nestalo, pozerajte, všetko je na stole. Všetko, celá Pepsi na stole. Na zdravie, sa povie, hovorí. Nie, počkajte, ja nie. Taká iná trošku chuť. Taká iná. A dobrá, Určite na Pepsi. Nikto sa nebojte, tak vám poviem. Nestalo sa nič, iba stôl bol mokrý, ktorý som utrel a... Ďakujem za sledovanie tohto videa. A ja ďakujem. A napíšte, či Kamarát, vám chutilo. Lúčime sa s vami. Vaša.